Čaute ľudia, vítajte pri ďalšom dieli. Kúsok som hral za kamerou. No, čo všetko som spravil. Došiel som sem, čo mi trvalo viac ako pol hodinu asi. Ďalej som si vyrobil zo pár fornace, kúsok som to prehnal, takže som to spravil takto, dve som mal viac. Tie som hodil sem, no nebolo to dneska, takže viem prečo tam už nie sú. Ďalej dal som vypáliť stone, pretože toto budem mať z iného materiálu, nie z tohto. A irony. A ešte dám mäso, ktoré som lovil cestou. Ešte by som tu mal slepačie mäso, ale to tu nevidím. Prečo tu nemám? No, nevadí. Tak, odložíme si, no, spravíme si chesty. No. Hop, hop, hop. Hop, hop. No, sa to bude stačiť, dúfam. No, to sú vlastne 4 veľké. Takže nejako pekne to spraviť. Tak. Nie. Zober to, dobrá. Tak. Kde by som ešte šupil tej česty? Sem by sa hodili. No lenže... No počkaj, takto. Hop, hop, hop. Spravím si zo pár týchto crafting table. A rozmiestním ich sem. Nie, tak nie, tak. Šup, dobre. Ešte jeden si prosím. Hopa, a je to. A dám ich sem. Enderman. No, takže povedal by som to, že som to celkom dobre vyriešil. Samozrejme toto ešte všetko pôjde inak. Bude sa to zväčšovať, tuto dole budem mať viacej priestoru a všetko si spravím. A čo teraz? No, toto by som si mohol osvetliť najprv. Zatiaľ aj tak, toto je jedno. Potom si dám na zem glowstone, keď pôjdem do pekla. No. Ježiš, peca. Zoberiem si takto 1, 2, 3, 4, 5 kol, dám ho sem a dám vypáliť mäsko. Dám sem chesty, jo. Skoro by som bol zabudol. Skúsil som teda takto hlas, že ako to pôjde a dal som si na mikrofón. Ježišbaria, na sluchatkách. Mám to na sluchatkách a zatiaľ je to celkom dobré, myslím si. Že je to lepšie ako s refrakmi. To môžete povedať vy a posúdiť sami. Budem rád, keď budem počuť vaše názory. Hop. Nedá sa to pridať kúsom? Nie, dobre. Nie, tak. No, 6 čestiek. No, ešte by som mal urobiť 1, 2, 3, 4, 5 čestí. No, zrejme neviem počítať. Dobre. A ešte tu by sa to zišlo. Tu crafting table. Tu chesty. Jo, to mi akurát vyjde, takže... To môžem pekne krásne vykopať. A myslím, že je to celkom dobrý nápad. Som to takto vyriešil. Mne sa to páči. Samozrejme, to je po začiatok a... Myslím si, že ešte sa to bude meniť. Veľmi meniť. Aby tu bol tento crafting table na niečo, to spravíme takto. OK. Toto by sme mali. To treba teraz miniem to som. Čo vám poviem? Už by mohla skončiť noc. Počkaj, takže ich potrebujem 8. 1, 2, 3. Nie. Stačí mi 6. Ježiš.
Hop, hop, hop. Jo, vral som. Zo mňa bude niečo. Takže 6 crafting table teraz. Čo som teraz spravil? No. Hop, hop, hop. Hop, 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 hop. A je to. Ešte ich sem a je to. Hoho. No celkom dobrý dojem to robí na mňa toto zariadenie. Toto by sme mali. Takže spravím si takto stone slabý. Z tohto si spravím 16 tomblíkov, takže podlahu spravím zo stone slabou. To bude podľa mňa celkom pekné a bude to robiť celkom dobrý dojem tutok. A vrch si spravím zo stone blíkov. Jo, to je pekné, to je pekné. A keď je to dosť tma, ne, tieto veci sa bohužiaľ nedajú položiť torč, čo nie je až tak dobré. Dúfam, že ma dobre počuli, lebo ak nie, tak ma až tak trpí. Aj schodík spravím z tohto. No. Jo, to by som si mohol spraviť nejaký ten schodík, nie? Takže, hop. No, tak. A keď to bolo celkom pekné, tak to bude, nie? Ale takto sa mi to viac páči. Tak. Hop, jeden. Ako to spravím? Tak, jo. Hop. Tak. Jo, dobre. Tak, toto by sme celkom mali. A povedal by som, že som tu celkom dobre vyriešil. Tak zatiaľ to takto svetlím a glowstone pôjdu sem, tak. Lebo hore. No, hore to bude asi krajšie. A hore si dám zatiaľ stonebricky. A bude tu. Tak. Ešte nie je stále 1/3, ešte je len štvrtok 20. 19. 18. je dneska. Nie, 19. Robím si nadbeh takto. Toto uvidíte v auguste. A potom bude tretí diel alebo štvrtý, kde bude už 1/3. Tak. Pretože 1/2/5 som chcel povedať 1/2/3. Keď už je 1/2/3 bola a toto je už novší čas vlastne. Čakaj, toto vidím, dobre. No. Bože, ako mi ten dobre nevydalo. Takže ešte si dám piesť. A idem si to tu trošku roztriediť, takže zoberiem si všetky moje veci, ktoré mám. Takže tu sem si môžem dať drevo. Je to také, že sa musím naučiť, pretože podľa mňa je to hrozné. Zle to vyznie. Drevo a saplinky. A jo, sekerky sa môžem dať. To bude pekne, nie, to bude pri nástrojoch. Tak, to budú nástroje, dajme tomu. Takže všetko si sem dám. Krompáč sem, sekerky sem. Tak. Pekne. Ďalej. Sem dám nejaké pekné bloky. Zatiaľ veľmi pekné bloky nemám, hop. Si dávať cennosti, ako je gold, ore, redstone. Redstone sa potom rozdelí, pretože redstone je veľa. No to môžeme teraz. Coal sem. Nie. Diamond. Môžem dať snowball. A to by bolo. Nie, flinty. Na to som úplne zabudol. Dobrá, teraz sem redstone. Tu budú redstone a slimebally. Ale tie blbosti na zapájanie. Tu môžeme mať jedlo a tieto blbosti. No, tak. Sem budeme mať. Jo, to som zavodol tamto. Krompač. Ježiš. Kde som tam sem? Yeah. Kde to je? Nie. Ježiši. No, nevadí. Hop. Dobre. Takže sem si tam napríklad toto.
toto. Jedna bude čistá na tieto oblasti voľny a ešte niečo sem pridám, pretože no, síce keď budem mať nejakú formu, budem si to sem prenašať. Môžem dať sem toto. Zatiaľ gravel aj sem, to sa bude zmestiť aj hlinu. Počkaj, kde som dal? Jedlo sem, ja. Dám aj semiačka. A to už ešte neviem. No. Zatiaľ si vyrobíme krompáč. Tak. Kde mám nástroje? Meč sem, sem, dobre. O, bolí ma chrbát. No, nič. Vás to aj tak asi zrejme nezaujíma. Jo, môžem ísť hore si naťažiť drevo. Always. Ty sme trafili. O, skeleton. O, nie. Nie. By som sa zrodil pekne ďaleko. Tak. Kde mám irony? Jo. Chest plate. Hop. Prilba tak. A tak. Hop. Dobre. Jo, buggy. Ako mám málo toho ironu, málo som ho vyťažil. Ježišmaria, čo to robím? Hop. Dobre. Ešte jeden krompáč si spravím, pretože jeden je už na zničenie a sekárku si môžem jednu spraviť pre istotu. Drevo si dobre. Spravím si z toho toto styky, budem ich mať aspoň viac do zásoby. Lopatka sa mi zíde. Ešte jednu zo zásoby. Meč jeden. Hop. Prečo mám bolný? Jo, zabil som kostlivca. Dobre. Sekárku sem. Irony si zoberiem za sebou, že mi niečo. Styky pod to. Bum. To som dala taký sa, jo. 28 stonbrikov. No, to by som mohol teoreticky vykryť. No nie, teoreticky list. No. Tu som si dal krásne bloky. No, takže môžeme ísť si naťažiť nejaké to drevo a keď sa už blíži noc. Myška, nerob takéto veci. Toto mi tu vadí a mal by som tu vykosiť okolo. Aby som tu nemal tak veľa stromov. Ježiš, zase sa blíži noc. Počkaj chvíľku. Trpezlivosť prináši rúže. Tak vydrž. Počkaj. OK. Vidím, že no, sa nechcem, aby sa prišiel creeper buchotu. A stalo sa niečo veľmi zlé. Dobre, toto si zoberiem zo sebou, toto drevo. A môžeme ísť do jaskyne. Aj keď neviem, či tam nejdeme, pretože som už nevidel žiadne to pokračovanie. Ja si stále myslím, že tu je kde ešte nejaké pokračovanie, pretože som tu vtedy počul toho pavúka. To mi nemôžete poprieť. Zase sa stratím. No nevadí, už nejako nájdem ten dom. Dobre. Ježiši. Jo. Je to tu. Sme na mieste. Ne, ja som si nezobral meso. Ježišmaria. Ja som magor. Prečo ste mi to nepovedali? Teraz sa mám na vás hnevať. No tam som aj nad hlavou. Ani bloky som si nezobral. No nič, ja sa vrátim. A ja to stopnem, aby som vôbec nezdržiaval tak. Ahoj ľudia, som späť, takže ja sa zabijem. No, máme pripravené veci a myslím, že sa môžeme vydať naspäť do jaskyne, aj keď situácia je taká, že v tej jaskyni asi už nič nenájdeme. A
preto by som sa... Čakaj. Teraz zabijem. Vydáme do inej jaskyne. Ale do ktorej ešte neviem. O, creeper. Ježišmarie. Je to dnes? No. No nič, tak ideme do týchto. Som zvedavý, či tu niečo nájdeme. Čakať. Jo, je to dobré. Aj takto. Ešte. Dáme to na 6. OK. To by mohlo byť so sluchatkami. Ako som počúval, bolo to troška hlasné, aj keď bolo ma tam celkom dobre počuť. Nemyslím si, že sa to dá zvládnuť a takto to ešte lepšie podľa mňa. Aj keď ja menej počujem, ale... Počul som pavúka? To bude zaujímavé. Tu budeš. Tu si kamarát. A kde? Už idem, neboj sa nič, neboj. Lukáš je už tu. Ja asi idem dobre zatiaľ. Piskni. OK, Iron, ďakujem. Sa mi zdá, že ho počujem slabšie. Počkaj. Piskaj viac. Ale idem dobrý smer, to som zistil. Neviem, či mám ísť hore alebo dole. Nie, už idem zle. Ja to. Jo, už som bližšie. Počkaj, spravím si sem nejaké schodíky. Schodíky. Spravil som schodíky, takže schodíky. Už ste blízko toto. Som zvedavý. Yes! Počkaj, nemám meč. Tu, vyhodil som. 1, 2, 3, tu bude spawner. 4, ježišmaria. Dajte mi pokoj, prosím. Nezabíjajte ma. Som ešte mladý, na to, aby som zobral creep. Poď. Dobre. Čau, kamarát. To je zabiť. Ja viem, že tu je spawner. Ja som povedal, že tu je spawner. Škoda, že na týchto blbcov. Promiňte. Prepáčte za to slovo. Nechcel som to povedať. Každopádne. Na toto nechcem nič, takže čauky. Hop, no poď. To Kokabinks, neviem na čo to je vôbec na tie blbosti a na blbosti. Vlastne na nič to nie je, takže blbosti. Hop. Iron. Takéto jasky nemám rád. Ale radšej mám tam, kde sú démony. Aj keď Irony sú asi dôležitejšie, by som povedal. Ale zase, bez Ironov sa veľmi nedá prežiť. Čo vám poviem? Bez Ironov nemôžeme mať ani démon. To tak som najde videl, Iron. Dobre, tak halucinujem. A to nehrám tak často? Ne. To asi preto, že bude už 12 hodín pomaly. Nekonečná jaskyňa, no dobre. Tak konečná jaskyňa. Je to tu nejaké stiesnené, to nemám rád. Nemám rád uzavreté a stiesnené priestory. Počkaj, to sa nejako volá fóbia. No fóbia, ale čo? Ja som vedel, že tu niečo bude. Hop. Pekne. Ďakujem ti pekne. No, stále som prišiel, hej. To by som si... Irony? To som si ani nevšimol. Jo, všimol som si to, ale... Bežal som ďalej. Vy ste určite kričali, hej, Irony si zavodol. A ja nič. Som vás nepočúval. Išiel som svojou cestou, vidím ďalšie Irony. Ulie, Irony. Jo. Ďakujem vám veľmi pekne. Ja som vedel, že mám ísť za tým pavúkom. Aj minule som ho počul, ale nešiel som za ním, pretože som nevedel, do ktorého smeru mám ísť. A zrazu som ho nepočul, tak som sa na to vyprdol a zase je tu nejaký pavúk a...
som sa na to vtedy vyprdol a mohol som ísť za ním a pozrite sa, čo by som našiel, ale ja som išiel tam a našiel som 4 diamondy, takže to bolo celkom výhodné a som spokojný s tým, čo som teraz spravil. Vlastne vtedy, nie teraz, ale vlastne teraz, pretože som našiel túto jaskyňu, tá už bola koniec a tá už mala koniec, aj tak by som tam asi nič nenašiel, takže asi tak. Vyťažím toto uhlie. Ďakujem. Iron. Teba chcem. Milujem ťa. Aj teba. Ďakujem vám. Hop, trošku sem. A, idem týmto smerom. Hop. Poďte si ťažíme uhlie treba teraz na začiatok je to dôležitá surovina a keď potom ja už budem mať plnú hlavu. Najlepšie to ťažiť aj tak s Fortune 3 a s nejakým diamonovým krompáčom ešte z efficiency, keď to ide tak pekne rýchlo, najlepšie keď tam mať ešte breaking. Tu asi končí. Tak idem. Chcem idem, tu má práve, že ďalšie asi pokračovanie, počkaj. Jo. Dobre, ticho. Už mám iba jeden krompáč. Budem musieť robiť ďalší, nevadí. Zobral som si so sebou irony, pretože som na to myslel, dúfam, že mám drevo, dobre mám. Toto si vyťažím. To je podľa mňa jasné. Čo ste mohli čakať? Nejakú tú zásobu uhlia a potom dlhšie nebudem ťažiť, pretože mám toľko piec. Keď do každej mám dať uhlie, aspoň 16, tak to vychádza. Že to mám, dajme tomu 10 tých piecok, asi mám aj viac, 12. Do každej 16, tak to je 12 krát 16, čo je veľa. Nechce sa mi to počítať. Aj, skalto. Si dole. Uhlie. Ďakujem. Tak. Ešte toto. Ježiš, toho uhlia je všade veľa. A mne to nedá nevyťažiť to, no. Čo vám poviem. Hop. Teraz keď trošku rozmýšľam, mohol som ísť na tú druhú stranu, to vypadalo, že to pôjde potom dole. Nevadí. Hop, dobre. Hopa. Tak. No, vypadá to, že tu je koniec pomaličky. Dobre, už sa mi nechce ťažiť to uhlie. Uhlie je tak všade plno. A kedy si ho predsa len zoberiem. Ako kebyže ma nepoznáte. Tyho, tu kvôli tomuto som išiel takúto diaľku, no aj keď kvôli ironu, no. Dobre, nie je tu nejaké pokračovanie? Alebo tuto. Náhodou. Nie, dobre. Obtorčka, dobre. A ešte iron. Zase som prehľadol iron. To som celý ja. Kto vie, koľko ironov som vtedy prehľadal, ale síce ja som sa tam vrácal, takže som asi nič neprehľadal. Dobre, kašľujem na toto uhlie. Teraz sa vrátime naspäť na to, kde sme vtedy skončili a rozhodli sme sa pre túto cestu, čo nebolo veľmi ideálne riešenie. A keď skrývam na nás. Ste sa mali chytiť za nos, lebo sa budem na vás hnevať. To je také... Skade si sa tu vzal. Veď je to svetlo. Kamarát. Asi si sa tu spavnul, čo? Hej, nehnevaj ma. Neviem, to je to. Keď inak nedáte. Omega! Tak. Kde som videl ešte jedno pokračovanie? Bol tu? Tu. To asi nebolo. Alebo hej, počkaj. Zase nie. Určite nie. No, tak toto bude zaujímavé. Nájsť pokračovanie, na ktoré som chcel ísť, ale nešiel som tam. Mal som tam ísť. Že by tu som si myslel, že toto je pokračovanie. Pane Bože, ja som mentál. Pardon. Ale vlastne povedal som to na seba, zombík.
Nie, to bolo to pokračovanie, ja som to vedel. Počkaj, nemám meč? Haha. Som bol rýchly ako oni. Čo je rýchle ako oni? Čo? Skunk? Nie, skunk je pomalý, ten smrdí. To veľmi na mňa nejde. Ja nechcem ísť veľmi hore. Nie, že by som pohordal jaskyňou. Nie, ja som sa... Ach jaj. No poď. Vy viete, iba nespravodlivo. On zautočí a ja sa ho zľaknem. Nelakuj. Dobre. Poď tam, nesupportol ten Enderman. Takže ďalšie bezvýznamné jaskyňa. Bezvýznamná jaskyňa. A keď neviem ako... Muselo sa sem nejako dostať. To nebolo len tak ešte, keď je tu spawner. No nič. Počkaj, toto bude pokračovanie. To bude na 100% pokračovanie. Ako by som to nevravil. No, brutálne pokračovanie. No, ešte tam niečo je. Hop, dobře. Tu je voda. Tam to ide dole, dobre. Dobre. Creeper. Ja sa chcem ísť najprv pozrieť hore, potom sa vrátim dole. No tak. Ani ten creeper má, možno, že ani nevedí. Čo je? Celkom to... Nedotkni sa. Yeah. Ja som vravil, že sa musí nejako dostať. Teraz vyjdeme na povrch. Možno. Hop. Dúfam, že zase budem pol hodinu hľadať potom dom za kamerou. To je jeden celý diel, keďže to natáčam. Dobre, nechce sa mi to pájať. Dobre. Takže môžem byť dole. Tak toto pôjde ľahšie, ale zase vyjde ten creeper. A nie, nevyjde, pretože je tu aj zombík. A je tu koniec jaskyne. Nie. Nice. To bola rana. A nevadí, je to pokračovanie. 12 hodín. Večer. Takže už je ráno. Či to zle chápem. Počkaj, kedy sa začína ráno? O polnoci, či o jednej, o druhej, či kedy? Lapis. Počkaj. Hop. 27, dobre. To sa blížime ku hranici, ktorú máme veľmi rádi. Ešte máme jeden krop. OK. Ja viem, že niečo chce na mňa brutálne zozadu vyskočí. Ešte ten Enderman by mal ísť za nami. Som asasín a preskočím to. Dobre, tak to nepreskočím. A nie som ani asasín. Nie, ja nechcem zomrieť. Nezomieraj. Nie. Šup. Hlboký nádych. Hlboký výdych. Dobre, doplňte sa mi. Počka, dobre, nechcem čakať. Dúfam, že nezomriem. Dobre, takže tak. Aby nás to nejako nezranilo, aj keď neviem ako, by sa mi to podarilo. Ale ja dokážem všetko. Z toho sa netrapte. Are you fucking kidding me? Vyťažíme si aspoň tento iron. Ach jaj. Tak, ideme sa pozrieť ďalej kúsok, že či tu niečo nenájdeme. Dobre, nenájdeme. Poďte. Takže spravíme špeciál.
Jo, spravíme špeciál. Nie, ja sa vykopem hore a... nie, ja to spravím inak. Pretože teraz som ja vlastne vošiel dole, tam hore. Vieme vyniesť úplne takto po týchto hlúpostiach, nemusím kopať a hádzať pod seba bloky. Vynieme pekne do pekné výšky a stade sa prekopeme nahor. A skúsime nájsť ďalšiu jaskyňu. Taká výška. OK, takže to nemáme ďaleko od povrchu, dúfam. Tak. Šup, mám cesta k uhlia. Koľko mám? Cesta k Aeronu. Jedno, čo by som teraz veľmi chcel, je nájsť ovce. To je môj životný sen. Život. Stromy. Dúfam, že nebude noc. Mäso. Zdroj mesa. Zdroj jedla. Tak. Stromy. Druhý strom. No, vidím to na dlhú hľadačku nášho domu. Takže, neviem, či to stopnem, alebo... No nič, ja to stopnem, dostanem sa k domu nejakým zázračným spôsobom, musím si to tam nejako vyznačiť a vyťažím troška dreva okolo a hneď som späť. A vám ukážem, čo som vytočil. Hneď som tu. Čaute ľudia, vítajte. No, vítajte. Som späť, kúsok som to tu vykosil, minul som na to všetky 3 sekerky, ktoré som mal pri sebe, o ktorých viete, že som mal pri sebe. No, kúsok je to tu vyprázdnené, aj keď ešte toho nie, ešte tak veľa, to mi tu tiež vadí. Všetko to pôjde preč. Saplingy ešte pozbieram, a jablčka. Ježiš, tých saplingov tu je. Ja by som radšej preferoval tie jablka. To asi každý, no. Jablčko. A keď si vypálim tie zlato, tak tam je vidno crafting celé. Klamal som, nevidno. Dobre. V dnešnom dieli chcem nájsť ovečky, takže sa vydáme na pátranie. Ako si toto označíme? Tak. Nič moc, ale poteší. Mohli by sme si odložiť toto drevo, nech sa mohli prísť. Pekne. Toho bieleho krásneho mám pekne veľa. Toto budem nosiť so sebou a ostatné si odložím sem. Saplingy, ty nám sa tiež sem. Hop. Jedlo. Nie, toto nie je jedlo. Tu je jedlo. Nie, tu je jedlo. Tak tu. Haha. To ešte chvíľku potrvá, dokým si na to zvyknem, ako to je. Paket si môžem dať tiež sem. Hop. Vyrobím si ešte sekerky. Áno, správne ste počuli. Sekerky. Hej. Dobre, to je stará lopata. Som myslel, že som vyrobil lopatu. Aj krompač si vyrobím, aj meč. Rovno. A je to. Môžeme ísť hľadať ovečky. Potom si spravíme nejakú farmu, ale... A nechcem ísť veľmi ďaleko. Jo, kosti. Ja chcem prsíka. Počkaj, toto si môžem odložiť. Neviem, na čom je toľko. Tak si nechám. Ostatné si dám. Dobre. OK. Okidanky. Nie, dobre. Tu. Toče. Počkaj, 9. No to je jedno. Znamená asi takto. 8. 14. A je to. Tam. Kde sú? Ty kokos.
Ja sa zblázním. Ja som sklerotik už. Nie. Jaden. Ďalej sem. OK. Kde si tam postier? To som ešte nevymyslel. OK, už... To OK, keď teraz používam tie, ja sa zblázním. Dobre. Iron si môžem dať. To si nechám. To s sebou. Sem. Minul si nám sem. Dobre. No, kosti. Prečo som sem išiel, som si ich tak nezobral. 9 kostí. To môžu byť aspoň 2 psíky. To znamená množstvo psíkov. Máme 2. Tak skúsim si dať to. Takto. Mám si robiť takéto značky približne, aby som... Psík! Poď sem, poď. No, kost mám, poď. No, ja. Som chcel robiť, no tak. Aha. Dačo to vysralo vece, aha. Pardon, prepáčte za to slovo. Ja som si to neuvedomil. Dobre. To si môžem nechať. A potom, no. Vás tu je. Ja som radšej chcel ovečku. Ovečku si prosím. Nejdem hádať za to vece. Pre istotu. Pretože to si nechám doma, keď ich budem mať viacej, tak nahádžem tak je. Ja chcem. Ja mám to tak mám ísť. Som nezabudol, pretože nechcem sa stratiť. A keď si myslím, že tak sa stratím. Jaskyňa. Dobre vedieť. Aj tak sa sem nedostanem asi. Hop. Približne tady. Netlač sa. Buď hodný na svoj komunát. Saplingy. To som už takedy bol. Alebo niečo som dal o strom. Aha, to je hovno. Oni. Vlna? Oni zabili. Počkej, haha, oni mi zabili oné ovce. Vy ste boli hladní, čo? Nezabili ste ešte jednu? Aspoň jednu, prosím. Prosím. Aspoň jednu ovečku ešte. Na postielku. Iba jednu vlničku si, prosím. Prosím. No tak! Počkaj, takže, keďže boli tu vlny, tak tu tak musia byť ovce. Nie? To je logika. Len čo ak všetky zabili. Tak potom by tu mohli byť vlny. Ale čo ak ich zabili ešte predtým? Takedy. Môžem mysliť furt na to najhoršie, musí mysliť na niečo dobré. Napríklad čo ak ich nezabili. Ale... Ja som skôr povedal, že ich zabili, pretože... Tu nič nevidím. Jo, tady mám ísť, dobre. Ešte, že som si to tam spravil. Hop. Pozorok. No kde sú tie ovce? Aspoň jednu. Nemusím byť ovce. Nemusím mať ovce. Stačí mi jedna ovečka. Teraz spravím oné šalátiky a vlnu. No šalátik veľmi sa nie z ovcenia, ale... To bolo... Že ju chcem zabiť proste. Aby ste to lepšie pochopili, aby ste si... Vlastne toto bolo to horšie pochopenie, aby ste sa to museli preložiť. No. Ovečka! Ovečka, ide už, neboj sa. Neboj sa. Ja ti nič nespravím. Si dole. Prasiatka. Zbiehajú sa slínky. Jo, to je prasa. Dobre, tak. Vidím, takže som trefil svojho psa. Nevadí. On to prežil. Keďže trefím druhého, tak to by bol problém. Dobre, ďakujem. To je prasačí raj. Kravičí raj. Tak to je môj raj. Áno, počkaj.
Ale, no tak. Nechcem teraz skúsenosti, ja chcem hlavne to meso od vás. Ňam, sa teším, keď si to upečiem. Ňam také fajné šťavnaté meso, ktoré mi to plní 4 alebo 5 tých oných blbostí, ktoré hľadujem každou chvíľou, neportú sa ku mne, lebo keď ti jedno sekne, furt môj, tak neviem, či budeme spolkovať. Je niečo, tu ešte viac prasiat. Nevadí, aj tak veľa zostane. Zdraví vás Luka. Ja vás mám tak rád. To mi pripomína ako... Neviem, čo mi to pripomína. Šreka. Videli ste Šreka 4 zvonec a konec. Tam, kde vošiel a konečne bol tým sám sebou Šrekom. Keď podpísal s tomu zmluvu, tak bežal po tých oných, po tej lúke a potom išiel strašiť ľudí. Taký bol šťastný, presne taký som aj ja. A, čakaj. F5. Čo ja nevidím? Čo ja nevidím? Poď sem. Ňam. Vidím to tak, že budem mať také zásoby mesa ako nikdy. Je tam spavné? Nie. OK. Dobrá. Ešte teba zabijem. A ešte som to videl z parka. Nie. Tam bude jaskyňa. Nie. Hlavne to nechoďte vyvlúčko. Budete mŕtvi. A vidím, že slnko zapadá. A nevadí, tak ich chcem ešte zabiť. No tak, neutekajte, nezabijem. Iba troška. Kvôli jednému mesu neskáka z také veľké výšky. Sugarcane. To sa zíde. Hlavne na knihy. Vlastne iba asi na knihy. Ale ešte na cukor, potom na koláč a snáč. Tu majú v Minecrafte všetci také čudné oči. V živote sú krajšie oči, podľa mňa. Podľa mňa je v živote všetko krajšie ako tu. Asi. Pretože to môžem hrať. A potom sa zmením do reality. A nebudem vedieť, čo sa deje. Jo, dobre. Čiže som si chcem dávať tie kabely, ale tak by som išiel asi dobre. Jaskyňa. O tejto som asi vtedy hral. Hop. Dobre. By som náhodou šiel v noci. Lebo som chcel zase hodiť to vajce. Ja nezbytník, áno, tam je nejauší kabel. A už by som mal byť tak, kde pri dome. Predtým, ako sa zotmie. Zatiaľ sa nejdem robiť nejakú tú miestnosť na spanie. Originálnu, alebo dačo také. Ja proste si tam položím posteľ a budem na nej spať, to príde múdre. Ahoj, psíky. Ja mám rád psíky. Slepička? Ne, je to slepička, nie tie posledné slova. Tí vynadržanci, ktorí ste si to mysleli, hej. A tie psy sa ku mne nedostanú. Chudáci. Oni sa vedia portovať ku mne. Pretože sa mi dalo... Čo sa mi dalo vlastne? Ja som mi nič nedal ku životu. A vlastne aj, dal som mi kosť. A teraz mi slúži. Sú moji verní otroci. Kde si to šupnem? Dobre, tak tam nie. Očkaj, neby som si to... Zatiaľ to tu budeme aj tu. No tak. Dobrú noc, takže pre dnešný diel to všetko, dúfam, že sa vám páčilo, lajkujte, odberujte, komentujte, všetko dúfam dobrom, aj kritiku príjmem, aspoň vie vedieť, čo mám zlepšovať, čo mám také spraviť a uvidíme sa pri ďalšom dieli. Ahoj!